Okrajové škrydly sa osádzajú na latovanie alebo štítovú latu. Pri posuvných škrydlách, hlavne pri hustejšom latovaní, je potrebné upraviť okrajové škrydly tak, aby ozuby škrydly ležali na latovaní. Na okrajových škrydlách sa zrezáva ľavý alebo pravý horný roh škrydly. Rozsah rezu sa určí na základe položenia dvoch okrajových škrydiel. Ak je to potrebné z estetického hľadiska, zatrieme rez opravnou farbou. Všetky okrajové škrydly je potrebné prichytiť nekorodujúcou skrutkou.